Z môjho pohľadu ten konečný rezultát asi zodpovedá priebehu hry, aj keď možno, keby Jakub Rolín v tých záverečných sekundách prvého polčasu dal na 1-3, možno by to bolo aj o víťazstve, ale takto si myslím, že tá remíza je v poriadku. Tak myslím, že sme videli zaujímavé stretnutie aj z našej, aj z hosťujúceho mužstva. Výkon bol z našej strany prvý polčas, trošičku sme zaspali, áno, super nám dobre chodil do protiútokov, mal tam kvalitu. My sme to nevedeli zastaviť. Dali sme si tak streliť dva góly. Ale zase musím pochváliť chlapcov, že ukázali charakter v druhom polčase a nevzdávali sa a bojovali sme až do konca a myslím si, že tá remíza je spravodlivá dneska.